Hej. Zdravím. Tak a som späť po dlhom čase, po troch dňoch. Opäť pokračujem v ďalšom diele môjho videoblogu. Takže, čo sa stalo nové za posledný čas? Tak pondelok a utorok som bol zase v práci na Honesty International. Pondelok bolo celkom super. No, super ako super. Tak vlastne bol som opäť pridelený do týmu s Veronikou, čo je vlastne holka, ktorá sa mi páči. Alebo páčila, alebo čo. A ktorú som volal na loď, ale neodpísala mi a vlastne nešla. Také to bolo trochu na začiatku, keď sa začali baviť, čo sa dialo cez víkend. Nie, že bola proste v sobotu v nejakom kozmetickom lese si odpočinúť. Potom sa pýtala mňa, čo sa robil cez víkend, tak čo som asi robil, tak bol som na lodi, na ktorú som ťa volal a ty si mi odpísal, tak som povedal, že v pohode, že som málo spal a bol som zničený. No a čo sa týka práce, tak sme boli takým, boli sme na Vodičkovej, čo je hneď ulica Kolmana Václavák. A ľudia to tam strašne poznali a proste všetci chodili okolo a že už sa nájdete konečne nejakú inú prácu, už to otravujete tu. A že nie, ja nemám záujem, ja to už poznám, ja už prispievam. Že proste úplne aký bol celý ten trh vyčerpaný, že ma to tak demotivovalo. Lebo ak som išiel do tej práce, tak som si myslel, že bude čo zlepšovať, že ľudia sa budú zastávať, že ja ich budem presvedčať. A čím budem tam dlhšie robiť alebo viacej, alebo sa viacej snažiť, tak o to budem lepšie a o to viacej ľudí presvedčíme a o to budú lepšie moje výsledky. A až to potom teda budem môcť nejak ovplyvniť. A v skutočnosti to bolo také, že tam zastaví jeden človek za 15 minút. A väčšinou to sú nejakí dôchodcovia alebo nejakí úplne chudobní ľudia. A tak, a potom nejaké traja, také sa asi ženy väčšinou zastavili, že by aj chceli prispievať tak, ale že oni si to premyslia doma, že to nejak nesúri extra, že ja akože hej, že nie, že by som ti nedôveroval, ale predsa len radšej si veci, tak doma všetko poverujem na internete a keď tak zajtra sa dám príkaz na trvalý príkaz v banke, aby som aj s vami chcel spolupracovať, ďalšia, že hej, dobre, ale ja nemám účet, ja príjem s frajerom, alebo že do vašej pobočky priamo prídem a tak, že tak to bolo, že vlastne som nezískal nejaký podpis. Akurát sa zastal Voloďa, som ho zavolal, nech príde po práci, tak on mi vyplnil formulár s tým, že mi pošle stovku a potom to zruší. Teda našej firme pošle stovku a vlastne tým ja budem mať nejaké aspoň niečo, takže som mal vlastne to jedno inkaso, čo bolo aj tak dobre. Keďže kolega nemal nejaké a Veronika zase mala 1,1 trvalý príkaz. Boli sme si sadnúť cez prestávku v KFCčku. Tam som si proste, akože mal som nejaký džús, tak som vzal slánky a sme pili džús a kolega si kúpil nejaké jedlo, sme sa začali baviť o nejakých inteligentných veciach. A ja som si teraz myslel, že ja som nejaký celkom akože inteligentný a vzdelaný a tak a sa vyznám, ale vôbec sa mi nechcelo s nimi do takých nejakých riešiť veci, že nejaké systémy finančne, ako to funguje a nejaké civilizácie, ako proste sa riešia a také proste. A ale aj tak som bol akože prekvapený, že strašne boli akože vzdelaný a hlavne teda Veronika, no tak ten druhý typek, on tak rozmýšľal trochu takým tým jednoduchým spôsobom, čo nie je taký ten akože, taký ten rozvinutý spôsob rozmýšľania. No a ale Veronika proste také akože inteligentné veci hovorila, že úplne sa mi o to viac začala páčiť, keď som videl, že aká je vlastne vzdelaná, aká je múdra a všetko. Mne napríklad rozprávala tiež, ja som taký, že rozprávala, že všetky civilizácie vznikli na križovatkách obchodných ciest. Ne, proste by tak to spomenula, ne? A ja som sa začal reota, lebo tak by prišlo smiešne, že na križovatke vznikli civilizácie, no keď som si to akože predstavil, tak doslovne. A som akože nič nejak nekomentoval k tomu tak, keď to je celkom taká zrejmá myšlienka. Ale zase nie je to až také samozrejme, ale respektíve nevznikli presne na križovatkách a nie je to jediný dôvod, prečo v Afrike nevznikla nejaká rozvinutá civilizácia, nie? Aj kvôli podnebiu, že vlastne my sme tu mali chlad a zimu, tak my sa museli viac snažiť, aby sme v zime preto prežili, preto Španieli a Taliani sú menej pracovití a viac leniví a tak ďalej, ale proste som nič nehovoril, tak ona si potom myslí, že ja som nejaký fyzik proste, z nejakou matfizu, ktorého také veci proste nech sa do toho nevyzná, ho to ani nezaujíma. Ja môžem si buď myslieť, že takom zlom o tom, alebo o mne, alebo že nie, že vzlom, ale že proste nerobí nejaký dojem a nejak klesne moja hodnota u nej. Alebo si potom na druhej strane môžem myslieť, že ja by som ho nejak chcel akože sa s ním vedieť baviť, alebo tak ho zabávať, alebo ho nejak akože osloviť.
ale akože rozprávam o nejakých blbostiach, čo ho nezaujímajú, ne? A mňa to pritom strašne zaujíma, že treba vlastne stále vyjadrovať presne svoje pocity a myšlienky, aké máme. Takže ja som mal proste povedať, že hej, že sa mi to akože, že vie mi sa mi ma ohromuje, aké, proste, ako sa do toho vyznáš, ako to vieš a že tiež ma také veci zaujímajú, tak proste toto povedať tak úplne tak teplo, proste tak úplne jednoducho a prosto a aj zase úprimne. A to by bolo vlastne to správne, čo treba spraviť, no tak som skoda, že som to nepovedal. Ďalšia vec, čo povedal, ale tiež veľmi zaujímavé, ako si kolega kúpil hranolky, nie? Ja hovorím, že hranolky sú veľmi nezdravé, ak bol ten film Super Size Me, že typek jedol akože strašne veľa hranolek aj hamburgerov a potom, že úplne akože z toho sa mu zvyšovali hladiny cholesterolu a dostal sa na pokraj akože smrti. A potom, keď robili, že dali hranolky a hamburgery do nejakých nádob, a ich tam nechali akože týždeň hniť, tak hamburgery úplne hnili, znili a hranolky vôbec akože sa nezmenili proste po mesiaci, po dvoch. A to znamená, že hranolky sú úplne umelé, že vlastne nejaké baktérie, nejaké hnilobné proste nič ich nerozloží. A tým pádom sú nezdravé, pretože vlastne všetky tie veci sa musia v tele rozkladať. Električka. Všetky tie veci sa musia v tele rozkladať, takže vlastne keď niečo sa rozloží čo najskôr, niekde vonku, keď to necháme, tak vtedy to je zdravé, ne? Alebo aspoň nie, že zdravé, ale aspoň to je ako tak stráviteľné, takže hranolky sú úplne nestráviteľné, potom upchávajú čreva, ne? Som to povedal a ona, že no, veď jasno, že veď my žijeme v chuťovej spoločnosti, že nás proste nezaujíma, čo je ako zdravé, ale čo je ako chuť, ne? Proste úplne takto vystihla veľmi dobre a taký ten pojem použila, ktorý človeka nenapadne. Ináč ma pritom napadlo, ako sestra povedala, že žijeme vo výkonovej spoločnosti. To strašne akože tak mi tak udrelo, nie, že do hlavy, že výkonová spoločnosť, že vlastne čo to znamená? To znamená, že sme zameraní čisto na výkon a každý vlastne má cieľ života zlepšovať vo všetkom výkon, nie, že čím byť nejaký lepší v práci, alebo byť silnejší, mať väčšie svaly, byť vtipnejší, byť zábavnejší, mať viacej priateľov, proste vedieť lepšie toto robiť, lepšie toto robiť, proste výkon, hej, zlepšovať. No a to je vlastne úplne pravda, no keď sa pozriem na svoj vlastný život, tak ja skúsim chcem akože začať zlepšovať na sebe. A takto som bral ako také úplne také prirodzené, že som sa na tým ani nezamýšľal. A zrazu keď takto sestra pomenuje, že to je vlastne výkonová spoločnosť, tak človek napadne, no a to je vlastne potom iba jeden typ spoločnosti, že jeden spôsob, akým by sme sa mohli uberať zvyšovaním výkonu alebo zameraním sa na výkon. A sú aj iné spôsoby, nie? Môže byť iná spoločnosť, úplne ekvivalenta naše, nie? V ktorej výkon nie je dôležitý. A teraz za to, že my tu sme v tejto spoločnosti, kde výkon je dôležitý a sa snažíme proste robiť všetko akože mať najlepší výkon, v inej spoločnosti výkon nie je dôležitý, tak potom nemáš povedať, že ľudia z tej spoločnosti, kde výkon nie je dôležitý, ktorí vlastne sa ani na ten výkon nezameriavajú, keďže im to je úplne ukradnuté, takže sú niečo horšie, nie, proste. A tam, kde nie je výkon dôležitý, tam môžu byť iné dôležité veci, nie. Niekedy je ťažko si predstaviť čo. A pravda, že to má svoje podstatne, že žijeme vo výkonnej spoločnosti a že to je takto správne, alebo teda, že takto to vzniklo, keďže ten, kto má viac cieľa, ten prežil, nie? Takže sa to evolučne proste vytriedilo, že tí, čo proste neboli zameraní na výkon, tak tí potom zomrli v zime od hladu. Nie? Takže úplne tak ma to tak oslovilo, že alebo ohromilo, že vlastne my vôbec, že my keď sa zameriavame v kusle na výkon, tak to vôbec nemusí byť tá správna cesta, alebo to je proste iba jedna proste, jeden spôsob, akým sa vybrať, nie? Že sa zameria na výkon. Nie? Proste sú ľudia, ktorým vôbec nejde o výkon, proste úplne neriešia peniaze, neriešia nič proste, aký sú. A im je to úplne jedno a prečo by potom oni mali byť nejaký horší ako tí, čo sa zameriavajú na výkon. A pritom ešte môžu ubližovať iným a ničiť prírodu. Dobre, to je taká malá odbočka. A potom sme takto pracovali, no takže celkom v pohode. Ďalší deň vám dnes sa stalo to, že sme ráno prišli. No a ten pondelok ešte, aby som dokončil, tak som trochu začal strácať ilúzie, nie? Že ma práca tak nejak nebaví, lebo tam človek nemá čo zlepšovať a o čom to je vlastne, potom tam vás stojím na ulici a nevyužívam svoj potenciál, nie? Že oslovujem tých ľudí a ľudia fakt akože som na mňa aj tak, ktorí ich nemajú, alebo ich to proste obťažuje, že tam som, i keď to mi akože úplne jedno, hej. A ja som zase pokecal s nejakými ľuďmi zaujímavými. No a na druhý deň, tak teraz to bude strana, haha, idú okolo ľudia, haha. Na druhý deň prišiel typek, prišiel šéf a nám začal proste vyčítať, že ako slavo proste pracujeme, aké máme slavé výsledky a že to je také proste úplne o ničom tam, že vendel, že to je ktorý, že ja, že to ste mali, že to vy hovoríte tým ľuďom, ktorých akože upisujete, že to môžu vlastne zrušiť a že jasne, neveď môžu. A tak to by ste mali hovoriť. To je zle, že to hovoríte, lebo oni to potom rušia a ja to mám z toho potom zbytočné náklady a nakoniec mám ešte z toho záporný príjem, nie?
To asi, asi ten typek, čo hecí CZ, som ho tam upísal, ešte na nemal 18 rokov a on, že to potom zruší. Je počas stok, tak to asi zrušil už hneď teraz, tak to je škoda, no. A taký proste bol úplne nepríjemný šéf, že ma to nasklal, že ja sa snažím proste robiť všetko, ako najlepšie viem. Je, že by mi to nejak vadilo, ne? Lebo mne to je úplne jedno proste. Ten šéf je, on si neuvedomuje, čo robí, takže prečo by mňa to malo trápiť, keď on robí niečo zle, nesprávne. Keďže ona nevie o tom, že to tak robí, on si myslí, že robí niečo dobré. Ja viem o tom, že robí niečo zlé a nech si to robí, ne? Akože mi to jedno. A také to bolo, ne? Že aha, tu aj makám a všetko robím najlepšie, čo viem, proste stojím na tej ceste. Presne tak, mám stať 18 ľudí, hovorím tak zrozumiteľne, ako len dokážem. Proste vysvetľujem to tak, ako sa len dá a proste nechcú, lebo proste keď povedia, že oni neradi sa opisujú na ulici a že si to doma premyslia, tak nemám proste na to argument, tak dobre, nech si to doma premyslia a keď sa nezastavia, tak sa nezastavia, tak čo ja už spím, fakt nič nespravím. Takže nie je to vážne moja vina, že som viacerých neopísal, alebo že sa nedá. Takže tak mi pokazal náladu a ja som proste z toho sponielka bol taký, že sa to akože tá práca je taká, nedá sa zlepšovať. No ale poslal ma na hlavák s ďalšími dvoma chalami. Je celkom fajn pokecali, zaujímaví proste tipci. Tiež taký v mojom veku a sa nám podarilo získať proste inkasa každému hneď prvé hodine, ne? Že ja som tam najprv hodinu som stal v jednej takej úplne odľahlej ulici. Tam proste mi nikto nestal za hodinu, tak som sa vrátil akože za nimi, že sa spredáme. Bo sa stredáme po každej hodine. A oni akorát dvaja sedeli na lavičke a opustovali dvoch ľudí, ne? Proste mali tiež také šťastie, že tam stále na tej ulici a hovorili, že dobrý deň, zanimají vás ľudský práva, dobrý deň, znáte Amnesty International. A nejaký typ mi povedal, že daj pokoj, neotravuj. A teraz oni stále, akože oni stále na ulici a vedľa bola lavička, na tej lavičke sedeli takí dvaja typci, nejaký 30-ročný. Ich zaujíval, že hej, že čo to robíte, tak, im to vysvetlili. A nič, no daj, tak ja sa upíšem, niečo, obidvaja sa tak upísali nakoniec. A ten jeden tam dal akože 500 korun prispievať. Čiže dosť veľký úspech pre našho kolegu. No a oni tam tak akože stáli, teraz sa sedeli a ich akože podpísali a až, no tak čo budem tam čakať, tak idem pracovať, nevyužijem každú minútu. Tak som sa postavil proste vedľa nich na tú ulicu, ako chodili ľudia, tak som opäť proste tam